Všeobecná deklarácia ľudských práv v slovenskom jazyku. Toto je nahrávka LibriVox. Všetky nahrávky LibriVox sú v public domain. Pre viac informácií alebo pre účasť na projekte navštívte librivox.org. Nahovoril Miroslav Šedivý. Všeobecná deklarácia ľudských práv. Úvod. Vo vedomí, že uznanie prirodzenej dôstojnosti a rovných a neodcudziteľných práv členov ľudskej rodiny je základom slobody, spravodlivosti a mieru na svete, že zneuznanie ľudských práv a pohŕdanie nimi viedlo k barbarským činom, ktoré urážajú svedomie ľudstva, a že vybudovanie sveta, v ktorom ľudia zbavení strachu a núdze budú sa tešiť v slobode prejavu a presvedčenia, bolo vyhlásené za najvyšší cieľ ľudu, že je nutné, aby sa ľudské práva chránili zákonom, ak nemá byť človek donútený uchýliť sa, keď všetko ostatné zlyhalo, k odboju proti tyranii a útlaku, že je nutné podporovať rozvoj priateľských vzťahov medzi národmi, že ľud Spojených národov zdôraznil v charte znovu svoju vieru v základné ľudské práva, v dôstojnosť a hodnotu ľudskej osobnosti, v rovnaké práva mužov a žien a že sa rozhodol podporovať sociálny pokrok a vytvoriť lepšie životné podmienky za väčšej slobody, že členské štáty prevzali záväzok zaistiť v spolupráci s Organizáciou spojených národov všeobecné uznávanie a zachovávanie ľudských práv a základných slobôd a že rovnaké chápanie týchto práv a slobôd má nesmierny význam pre dokonalé splnenie tohto záväzku, vyhlasuje valné zhromaždenie túto všeobecnú deklaráciu ľudských práv ako spoločný cieľ pre všetky národy a všetky štáty, aby sa každý jednotlivec a každý orgán spoločnosti, majúc túto deklaráciu stále na mysli, snažil vyučovaním a výchovou rozšíriť úctu k týmto právam a slobodám a zaistiť postupnými opatreniami vnútroštátnymi i medzinárodnými ich všeobecné a účinné uznávanie a zachovávanie ako medzi ľudom členských štátov samých, tak medzi ľudom území, ktoré sú pod ich právomocou. Článok 1. Všetci ľudia sa rodia slobodní a seberovní, čo sa týka ich dôstojnosti a práv, sú obdarení rozumom a majú navzájom jednať v bratskom duchu. Článok 2. Každý má všetky práva a všetky slobody vyhlásené v tejto deklarácii bez hociakého rozlišovania najmä podľa rasy, farby, pohlavia, jazyka, náboženstva, politického alebo iného zmýšľania, národnostného alebo sociálneho pôvodu, majetku, rodu alebo iného postavenia. Žiaden rozdiel sa nebude robiť na podklade politického, právneho alebo medzinárodného postavenia krajiny alebo územia, ku ktorému osoba prislúži, či je to krajina alebo územie nezávislé alebo pod poručenstvom, nesamosprávne alebo podrobené hociakému inému obmedzeniu suverenity. Článok 3. Každý má právo na život, slobodu a osobnú bezpečnosť. Článok 4. Nikto sa nesmie držať v otroctve alebo v nevoľníctve. Všetky formy otroctva a obchodu s otrokmi sú zakázané. Článok 5. Nikto nesmie byť mučený alebo podrobený krutému, neľudskému alebo ponižujúcemu zaobchádzaniu alebo trestu. Článok 6. Každý má právo, aby bola všade uznávaná jeho právna osobnosť. Článok 7. Všetci sú si pred zákonom rovní a majú právo na rovnakú ochranu zákona bez hociakého rozlišovania. Všetci majú právo na rovnakú ochranu proti hociakej diskriminácii, ktorá porušuje túto deklaráciu a proti každému podnecovaniu k takej diskriminácii. Článok 8. Každý má právo, aby mu príslušné vnútroštátne súdy poskytli účinnú ochranu proti činom porušujúcim základné práva, ktoré sú mu priznávané ústavou alebo zákonom. Článok 9. Nikto nesmie byť svojvoľne zatknutý, držaný vo väzbe alebo vyhnaný do vyhnanstva. Článok 10. Každý má úplne rovnaké právo, aby bol spravodlivo a verejne vypočutý nezávislým a nestranným súdom, ktorý rozhoduje o jeho právach a povinnostiach a o každom trestnom obvinení vznesenom proti nemu. Článok 11. Po prvé. Každý, kto je obvinený z trestného činu, považuje sa za nevinného, dokiaľ nie je zákonným postupom dokázaná jeho vina vo verejnom pokračovaní, pri ktorom mal zaistené všetky možnosti obhajoby. Po druhé, nikto nesmie byť odsúdený pre čin alebo opomenutia, ktoré v čase, kedy boli spáchané, neboli trestné podľa štátneho alebo medzinárodného práva. Rovnako nesmie byť uložený ťažší trest než trest, ktorý mohol byť uložený v čase, keď trestný čin bol spáchaný. Článok 12. Nikto nesmie byť vystavený svojvoľnému zasahovaniu do súkromného života, rodiny, domova alebo korešpondencie, ani útokom na svoju česť a povesť.
Každý má právo na zákonnú ochranu proti takýmto zásahom alebo útokom. Článok 13. Po prvé, každý má právo voľne sa pohybovať a slobodne si zvoliť bydlisko v ktorom štáte. Po druhé, každý má právo opustiť hociktorú krajinu i svoju vlastnú a vrátiť sa do svojej krajiny. Článok 14. Po prvé, každý má právo vyhľadať si pred prenasledovaním útočište v iných krajinách a požívať tam azyl. Po druhé, toto právo nemožno uplatňovať v prípade stíhania naozaj odôvodneného politickými zločinmi alebo činmi, ktoré sú v rozpore s cieľami a zásadami Spojených národov. Článok 15. Po prvé, každý má právo na štátnu príslušnosť. Po druhé, nikto nesmie byť svojvoľne zbavený svojej štátnej príslušnosti ani práva svoju štátnu príslušnosť zmeniť. Článok 16. Po prvé, muži a ženy, ak dosiahli plnoletosť, majú právo bez hociakého obmedzenia z dôvodov rasovej, národnostnej alebo náboženskej príslušnosti uzavrieť manželstvo a založiť rodinu. Čo sa manželstva týka, majú počas jeho trvania i pri jeho rozlúčení rovnaké práva. Po druhé, manželstva môžu byť uzavrené len so slobodným a plným súhlasom nasledávajúcich manželov. Po tretie, rodina je prirodzenou a základnou jednotkou spoločnosti a má nárok na ochranu zo strany spoločnosti štátu. Článok 17. Po prvé, každý má právo vlastniť majetok ako sám, tak spolu s inými. Po druhé, nikto nesmie byť svojvoľne zbavený svojho majetku. Článok 18. Každý má právo na slobodu myslenia, svedomia a náboženstva. Toto právo obsahuje aj voľnosť zmeniť náboženstvo alebo vieru, ako i slobodu prejavovať svoje náboženstvo alebo vieru sám alebo spoločne s inými, či už verejne alebo súkromne, vyučovaním, vykonávaním náboženských úkonov, bohoslužbou a zachovávaním obradov. Článok 19. Každý má právo na slobodu presvedčenia a prejavu. Toto právo nepripúšťa, aby niekto trpel újmu pre svoje presvedčenie a zahŕňuje právo vyhľadávať, prijímať a rozširovať informácie a myšlienky hociakými prostriedkami a bez ohľadu na hranice. Článok 20. Po prvé, každému je zaručená sloboda pokojného zhromažďovania a združovania sa. Po druhé, nikto nesmie byť nútený, aby bol členom nejakého združenia. Článok 21. Po prvé, každý má právo, aby sa účastnil na vláde svojej krajiny buď priamo alebo prostredníctvom slobodne volených zástupcov. Po druhé, každý má právo vstúpiť za rovnakých podmienok do verejných služieb svojej krajiny. Po tretie, vôľa ľudu má byť základom vládnej moci. Táto vôľa musí byť vyjadrená správne prevádzanými voľbami, ktoré sa majú konať v pravidelných obdobiach na základe všeobecného a rovného hlasovacieho práva tajným hlasovaním alebo rovnocenným postupom, ktorý zabezpečuje slobodu hlasovania. Článok 22. Každý človek má ako člen spoločnosti právo na sociálne zabezpečenie a nárok, aby mu boli národným úsilím i medzinárodnou súčinnosťou a v súlade s organizáciou a prostriedkami príslušného štátu zaistené hospodárske, sociálne a kultúrne práva, potrebné k jeho dôstojnosti a slobodnému rozvoju jeho osobnosti. Článok 23. Každý má právo na prácu, na slobodnú voľbu zamestnania, na spravodlivé a uspokojivé pracovné podmienky a na ochranu proti nezamestnanosti. Po druhé, každý bez hociakého rozlišovania má nárok na rovnaký plat za rovnakú prácu. Po tretie, každý pracujúci má právo na spravodlivú a dostačujúcu odmenu, ktorá by zaisťovala jemu samému a jeho rodine živobytie odpovedajúce ľudskej dôstojnosti a ktorá by bola doplnená, keby toho bolo treba, inými prostriedkami sociálnej ochrany. Po štvrté, každý má právo na ochranu svojich záujmov zakladať s inými odborové organizácie a pristupovať k nim. Článok 24. Každý má právo na odpočinok a na zotavenie, zvlášť aj na rozumné vymedzenie pracovných hodín a na pravidelnú platenú dovolenku. Článok 25. Po prvé, každý má právo na takú životnú úroveň, ktorá môže zaistiť jeho zdravie a blahobyt a zdravie jeho rodiny, počítajúc to menovite výživu, šatenie, bývanie a lekárske ošetrovanie, ako aj potrebné sociálne opatrenia. Má právo na zabezpečenie v nezamestnanosti, v nemoci, pri neschopnosti k práci, pri obdovení, starobe alebo v iných prípadoch straty zárobkových možností, ktoré nastanú za okolností nezávislých na jeho vôli. Po druhé, materstvo a detstvo majú nárok na zvláštnu starostlivosť a pomoc. Všetky deti, či manželské alebo nemanželské, požívajú rovnakú sociálnu ochranu. Článok 26. Po prvé, každý má právo na vzdelanie. Vzdelanie nech je bezplatné aspoň v začiatočných a základných stupňoch. Základné vzdelanie je povinné.
Technické a odborné vzdelanie nech je všeobecne prístupné a vyššie vzdelanie má byť rovnako prístupné každému podľa jeho schopností.